Skvelý obed či večera vás čaká, ak spojíte morčacie mäsko so slaninkou a zalejete ho syrovou omáčkou. Morčacie mäso nakrájame na 8 kusov. Osušíme papierovou utierkou. Každý kúsok obalíme plátkom slaniny. Ak sú kúsky mäsa väčšie, môžeme použiť aj viac plátkov slaniny na obalenie. V panvici rozohrejeme olej, mäso na ňom zo všetkých strán opečieme a preložíme do zapekacej misy, ochutíme soľou, korením a muškátovým orieškom. Vložíme do predhriatej rúry a pečieme pri 175 stupňov Celzia asi 25 minút. Medzi tým pripravíme syrovú omáčku. Mlieko zmiešame so smotanovým syrom a horčicou, dochutíme soľou a korením. Po 25 minútach prelejeme omáčku cez mäso a necháme dopiecť spolu ešte ďalších 20 minút. Podávame s bagetou, posypané petržlenovou vňaťou. Ďalšie recepty nielen na mäsové špeciality hľadajte na našom portáli Varecha.sk a mnohé skvelé jedlá pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.